ale chcem povedať jednu vec, že boli úžasní diváci. Stará mama nitrianská bola temperamentná, ktorá keď, ja neviem, robila štrúdlu a sa jej roztrhla, tak okamžite vlastne v 10.1 to zobrala, vyhodila von oknom a povedala, mindenit! Zamiesila cesto a urobila novú. A všetko skrátka, s piesňou na perách. Všetko opäť, absolútne bez problémov. No a stará mama, pôrodná asistentka, tak to bola môj najväčší taký fanúšik. Ľutujem, že nebola ako divadelným kritikom, lebo jej sa páčilo všetko. Ja sa pamätám, že išla moja prvá televízna inscenácia. Hral som veľkú postavu, tam Drotár, Palárikova hra. Áno. A sa pozerala a hovorí, ale aký si tu pekný, Milko. Pekný si tu. A teraz sa obraz zmenil a bol tam iný herec. A hovorí, strašne si tu pekný. Hovorím, to je už iný herec, to je pán Karol Machata. Ale aj tak si pekný. Tak.